Kojšovská hoľa neďaleko Košíc je ideálnym miestom na turistiku. V sobotu 21. septembra sa na Mierovej hore stretli tí, ktorým osud našej planéty nie je ľahostajný. Mier je stále ohrozený a mier nie je samozrejmý a ja ho považujem za najvyššiu hodnotu ľudstva. A napokon dnes už nie len mieroví aktivisti, dnes už aj najväčšie svetové autority od pápeža až po generálneho tajomníka OSN hovoria, že ešte nikdy nebol svet tak blízko vojne od roku 1945, ako je to dnes. Znamená to, že niečo je zlé a musíme to úsilie o mier nejakým spôsobom zintenzívniť. Symbolickým výstupom na Mierovú horu v nadmorskej výške 1200 metrov sa každoročne oslavuje Medzinárodný deň mieru. 49 stĺpov mieru, ktoré boli na Kojšovskej holi umiestnené v máji 1997, symbolizujú posolstvá z celého sveta. My sa musíme čoraz viac zameriavať na výchovu ku kultúre mieru a na prevenciu konfliktov. Dávať dokopy mier po vojne je už len prímerie, kde sú ešte nedoriešené dôsledky tých konfliktov. Ak my nevyriešime tie príčiny, tak sa nepohneme ďalej a vojny sú len akýsi začarovaný kolotoč, ako sme to videli v prvej a druhej svetovej vojne, kde už dnes historici hovoria, že nie, to neboli dve vojny, to bola jedna vojna, medzi ktorými bolo prímerie, lebo nedokázali vyriešiť tie korene toho konfliktu. Na Mierovej hore prvej na svete nechýbali zástupcovia všetkých generácií. Chodím tu už niekoľko rokov v tomto čase a dnes bol 23. ročník výstup na Mierovú horu. Takže je to otázka mieru. Spojili sme dnes aj krásne počasie, príjemné s užitočným. Medzi účastníkmi boli mladé členky turistického oddielu z Gelnice. Ako sa ti páči na Kojšovskej holi, asi tu poprvýkrát? Nie, som tu možno už tak po tretíkrát. Je tu pokoj, je tu čerstvý vzduch. Nabral som veľmi veľa energie a je tu super. Som tu prvýkrát a páči sa mi tu naozaj všetko. Je tu pekné prostredie a určite sem prídem znova. Výstupu sa každoročne zúčastňujú žiaci i učitelia z mierových škôl v rámci výchovy ku kultúre. Rozhodne treba sa najviac prihovárať mladej generácii, lebo jej bude zverený tento svet. Na ňu dopadnú všetky dôsledky konfliktov v súčasnosti, ale napokon aj environmentálnej krízy. Spoločná fotografia účastníkov výstupu na Mierovú horu bude príjemnou spomienkou na 3. septembrovú sobotu, kedy si všetci na planéte pripomínajú Medzinárodný deň mieru.